O slumoch sa zvyčajne hovorí ako o niečom vzdialenom. Niekde inde, v iných krajinách, na iných kontinentoch. Pravdou však je, že takéto štvrte sú takmer všade. Sú to miesta, kde pulzuje život. No nefunguje tam vodovod, neprichádza sanitka. Cestu tam nahrádza chodník medzi barakmi. Zostavili sme zoznam 10 slumov z celého sveta. A medzi nimi bude aj Európa. Aby bolo jasné. Chudoba a beznádej sa nepýtajú, kde žiješ. Favely v Riu pôsobia ako obrovské mraveniská na svahoch. Domy sú postavené tesne pri sebe, jeden na druhom, bez plánu. Ulice sú úzke, často sú to len schodiská. Autami sa po nich nedá prejsť. Voda sa dodáva podľa harmonogramu. Elektrina sa kradne priamo z vedenia. Odpad sa odváža nepravidelne. V mnohých favelách platí vlastný poriadok. Nie polícia, ale zoskupenia ovládajú štvrť. Rozhodujú, kto smie obchodovať či oslavovať. Napriek tomuto nie je chaos. Žijú tu robotníci, predávači, zdravotné sestry. Sú to ľudia, bez ktorých mesto nemôže fungovať. Práve oni varia v reštauráciách. Šoférujú autobusy a upratujú kancelárie. Je to život na hranici. Mesto využívaš, no sám doň nepatríš. Kibera je najväčší slum v Kenii a jeden z najznámejších na svete. Žijú tu 100 000 ľudí. Presný počet nepozná nikto. Domy nie sú registrované, hranice sú nejasné. Chýba kanalizácia. Odpad sa vyhadzuje do kanálov. Na celú štvrť je len pár verejných toaliet. Elektrina je z provizórnej, často nebezpečnej kabeláže. Kibera však žije svojím životom. Sú tu školy, kostoly, minimarkety. Fungujú aj divadelné krúžky. Mnohí sem prichádzajú z dedín. Hľadajú prácu, chcú byť bližšie k mestu a postupne sa zlepšovať. Medzi tlačenicou, špinou a chudobou vrie energia. Každý rok tu však dochádza k cholere a požiarom. To pripomína, že život v Kibere je neustále balansovanie na hrane. Keď sa hovorí o slumoch, Európa sa spomína zriedka. No na severe Neapola sú štvrte ako Scampia, kde chudoba a kriminalita pretrvávajú 10 ročia. Obrovské betónové domy, pôvodne sociálne projekty, sa stali symbolom úpadku. V 90. rokoch tu vládla Camorra. Miestna mafia ovládala celú štvrť. Kontrolovala prenájmy aj pouličný obchod. Teraz časť domov zbúrali, otvorili školy a športoviská. No stigma zostala. Aj keď si vyrástol v normálnej rodine, adresa v Scampii môže zhoršiť tvoje šance na prácu. Nie je to len nebezpečná štvrť. Je to príklad toho, ako chudoba zapúšťa korene. Aj v krajinách s rozvinutou ekonomikou. Tondo je najhustejšie obývaná štvrť Manily. Žije tu takmer 1 000 000 ľudí. Mnohí majú domy z preglejky a plechu. Tie sú postavené za pár dní. Voda sa dodáva na striedačku. Elektrina je provizorne natiahnutá z najbližšieho stĺpa. Ľudia prežívajú z drobného obchodu. Tiež recyklujú odpad. Predávajú pouličné jedlo. Deti pracujú už od útleho veku. Triedia plast. Vyprážajú občerstvenie. Pomáhajú dospelým. Napriek tomu sú tu školy, trhy, kostoly. Dôležité je držať sa svojej ulice. Cudzincov tu nevidia radi. V období dažďov štvrť zaplavuje. Odpad vypláva na povrch. Vietor odnáša strechy. Obyvatelia však neodchádzajú. Je to príliš drahé. Celý ich život je tu. Majú susedov a známy rytmus. Jedlo je lacné. Aj keď žijú v nehygienických podmienkach a chudobe. Tepito je trh, štvrť a legenda v jednom. Leží v srdci Mexico City. Je známy pašovaním, lacným tovarom a pouličnými zákonmi. Kúpite tu všetko. Od elektroniky po značkové oblečenie. Všetko za pár drobných a bez záruky. Oblasť riadia miestne skupiny, nie štát. Poradok udržujú po svojom. Polícia sem chodí zriedka a opatrne. Býva sa priamo nad obchodmi. Často bez vody či vetrania. Ľudia žijú doslova na trhu, mnohí pracujú neoficiálne pre predajcov. Alebo sami obchodujú bez platenia daní. Táto štvrť ukazuje, že slumy nie sú len preglejka a hlina.
Niekedy ide o celú neformálnu ekonomiku v srdci hlavného mesta. Cape Flats nie je len slum, ale skupina osád južne od kapského mesta. Žijú tu státisíce ľudí vrátane potomkov rodín presídlených za apartheidu. Oblasti trpia chudobou, nezamestnanosťou a nedostatkom dopravy. Prístrežky stavajú z čohokoľvek. Dosky, plast, kovové plechy. Elektrina môže chýbať celé dni. Voda je z jedného kohútika na desiatky domov. Zločinnosť je na úrovni vojny. Ale vnútri je život. Deti behajú po piesku, ženy predávajú pečivo, susedia si navzájom pomáhajú. Hlavný problém je izolácia. Do centra je ďaleko. Autobusy jazdia zle. Prácu je ťažké nájsť. Ale aj tu ľudia stavajú domy, sadia stromy, učia deti. Chcú predsa niečo lepšie. Dharavi nie je len obyčajný slum, je to továreň pod holým nebom. Žije tu asi 1 000 000 ľudí na ploche 2,5 km štvorcového. Ľudia pracujú v hrnčiarskych a kožiarskych dielňach. Šijú tašky, vyrábajú mydlo, recyklujú plast. Každý meter sa tu využíva. Slúži na bývanie alebo podnikanie. Život v Dharavi je ťažký. Úzke uličky, spoločné toalety, horúčava, dusno, špinavá voda. No na rozdiel od iných slumov majú tu ľudia prácu a držia sa jej. Bolo veľa plánov na zbúranie štvrte, obyvatelia sa však boja prísť o to, čo sami vybudovali. Kým mesto hľadá investorov, Dharavi stále pracuje, živí, vzdeláva. Je to jedno z najhustejšie obývaných, najpracovitejších a najživších miest na Zemi. Petare je najväčší slum Caracasu, rozprestierajúci sa po kopcoch. Domy sú tu postavené tesne pri sebe, cesty sú schody, strechy sú z plechu. Kríza prehlbila chudobu. Vodu vozia v sudoch, elektrina kolíše, jedlo je na lístky či od súkromníkov. Úrady sem takmer nechodia a štvrte si delia miestne skupiny. Ale napriek tomu deti chodia do škôl, otvárajú sa kaviarne a na strechách sa konajú koncerty. Ľudia nesedia nečinne, prispôsobujú sa. Najťažšie nie sú podmienky, ale neustály pocit neistoty. Nočné výstrely, denné lúpeže, strach stratiť všetko pre požiar či výpadok. Ale nie je kam odísť. Pretože iné možnosti často jednoducho nie sú. Ferentari je pracovná štvrť Bukurešti, ktorá sa časom stala symbolom chudoby a neporiadku. V sovietskej ére sa tu stavalo bývanie pre továrenských robotníkov. Po krachu ekonomiky domy schátrali. Práce ubúdalo, chudoba rástla. Dnes je vo Ferentari veľa opustených bytov, divokých prístavieb a nelegálnych skládok. Odpad sa odváža nepravidelne. Mladí čelia nezamestnanosti a stigme. Ak si z Ferentari, môžu ťa odmietnúť pri prenájme či práci. Mesto sa snaží zmeniť situáciu. Inštaluje kamery, zlepšuje osvetlenie, pomáha školám. Sociálna klíma sa však mení pomaly. Aj v Európe sú miesta, kde je život ťažký. Chudoba tam nie je dočasná, ale súčasť systému. Port Moresby je hlavné mesto, kde je podľa oficiálnych údajov všetko v poriadku. Ale na okrajoch mesta rastú divoké osady. Ľudia stavajú domy z dreva a plechu, pozdĺž močiarov a svahov. Voda je z potoka. Svetlo chýba. Ani asfalt. Po daždi sa cesty menia na blato. Deti idú do školy po kolená v špine. Záchranka sem nepríde. Ani polícia. Každú štvrť však kontroluje miestny starší. Je to ten, ku komu idú pri hádke alebo chorobe. Všetko drží na dobrom slove a pomoci susedov. Keď do prístavu príde loď, objaví sa práca. Všetko ožije. Ak nie, je tu ticho a hlad. Je to okraj geografie, ale problémy sú rovnaké. Chudoba, izolácia, boj o prežitie.